Bom balaço! Já druga! Peťo Paulínsky, veľká šanca, brankár nás vychytal. Pekná šanca! Veľká šanca. Tak to bola veľká šanca. Peťo Paulínsky išiel sám na bránu. Bol jednoznačne faulovaný superovým hráčom. Červená karta. Tesne vedľa brány. Pekná hlavička, hajde. Krásne, tyčka, milý. Zase repo, dôležitý zákrok a opäť. A Richard Baník hlási, že chce striedať, tam bude nejaké zranenie. Teraz veľmi mrzí. Rišo Baník je zranený, no. Ale máme šancu, nevyužiť. A je tam faul. Výborne! Pekne, Luky! Lukáš vybojoval lopta. Strela! Dobrá strela! No, veľká šanca Peťa, veľká šanca Peťa! Aj nie! Priatelia, nie, to bolo neuveriteľné! Od nás späť ešte do Luky! Druhá žltá karta, Peťo Zúreň, červená karta. Zápasu sa nastavuje na veľké. Prepošľame všetkých, asi jedna minúta. Asi sme na inom futbolovom zápase.